Dobre, tak asi môžeme začať. Vítajte na prednáške Ako dizajnovať digitálne produkty od spoločnosti Orange. Dobre, na začiatok rýchle predstavenie. Predpokladám, že spoločnosť Orange asi všetci poznáte, ale čisto v rýchlosti sme najväčší mobilný operátor na Slovensku. Na slovenskom trhu pôsobíme viac ako 20 rokov. Máme na Slovensku okolo 3 milióny klientov. 3 milióny klientov s tým, že celosvetovo obsluhujeme viac ako 270 miliónov klientov na viac ako 3 kontinentoch. Poskytujeme hlavne hlasové služby, internetové služby, televízne služby a samozrejme predaj mobilných telefónov v rámci našich pobočiek a digitálnych kanálov. Moje meno je Michal Dúcky, som manažment konzultant. V IT sfére a dizajne softwarových produktov pracujem viac ako 15 rokov a v rámci pôsobenia na projektoch v Orange riešim hlavne teda product discovery, kde zastrešujem business analýzu, IT analýzu, servisný dizajn a čiastočne aj architektúru. Ahojte, ja som Martin, pracujem ako UX a UI designer. V dizajne sa pohybujem približne 13 rokov, vyštudoval som pôvodne architektúru. 8 rokov som pracoval ako grafik v hernom priemysle a 4 roky teda konkrétne teraz pracujem ako ten UX UI designer. V telko priemysle pracujem už 2. rokom. Dobre, predtým, než pôjdeme ďalej, skúsme trošku interakciu aj s vami. Mali by ste tu byť hlavne teda Univerzita Komenského, sú tu aj nejaký fitka, fejka? Niekto z fitky, ruku hore? Niekto? Niekto z fejky, ruku hore? Niekto? Čiže ukáčko všetko, áno? Výborne. A čo sa týka štúdia, informatika, aplikovaná informatika, alebo je tu niekto aj, čo študuje niečo iné? Ruku hore, ak študujete niečo iné. Dobre, čo študujete? Tak ja študujem ekonomickú a finančnú. Ekonomická finančná matematika. Ešte niekto niečo iné? Dobre, čiže väčšina sú informatici, čas sú matematická analýza a veci okolo toho finančná analýza. Dobre, poďme na ďalší slajd. Na začiatok trošku teórie, aby sme vedeli, že kde sa pohybujeme. Čo je to vlastne digitálny produkt? Produkt ako taký je teda vec alebo služba, ktorá sa navrhuje, implementuje, ponúka koncovým používateľom tak, aby teda nejakým spôsobom naplnila ich potreby alebo vyriešila nejaký ich problém. Môže to byť tento mikrofón, ktorý držím v ruke, môže to byť vaše auto, ale zároveň to môže byť aj produkt, ktorý je digitálneho charakteru. Čo to je teda digitálny produkt? Je to produkt v digitálnej podobe, teda je to nejaký software, ktorý má svojich používateľov, môžu to byť externí klienti, môžete to byť vy ako klienti Orangeu, alebo to môžu byť aj interní klienti, keď máte nejaké interné aplikácie v rámci firmy, ktoré používate na zefektívnenie svojej práce, reálne na tom nezarábate, ale je to niečo, čo plní nejakým spôsobom hodnotu a urýchľuje vašu prácu. Zároveň rieši ich problém alebo potrebu, vyžaduje návrh, implementáciu a údržbu, je tam teda nejaký životný cyklus toho softvéru, má nejaké UX, používateľskú skúsenosť, čo je veľmi dôležité, to znamená, že má nejaký použiteľský zážitok, na ktorom záleží, ktorý je dôležitý a dodáva hodnotu. V rámci nás ako digitálneho tímu sú to napríklad web Orange.sk, je to mobilná aplikácia Orangeu, je to náš e-shop, je to naša klientská zóna. No, trošku o nás ako tíme, ako fungujeme v rámci Orangeu. Na ľavej strane vidíte, že tam je nejaké produktové riadenie. Máme teda nejakého produktového manažéra, ktorý rieši víziu a stratégiu digitálnych kanálov, čo budeme robiť najbližších 5 rokov, ako sa to bude rozvíjať, čo je pre nás dôležité ako firmu. On nám v zásade nášho produktového backlogu, čo je také obrovské vrece vecí, ktoré chceme robiť, všetky problémy, všetky príležitosti, všetky chyby, ktoré sme našli, končí to na jednom mieste, voláme to produkt backlog, tak on do toho backlogu dáva také tie veľké, naozaj kritické, strategické veci. Potom každá aplikácia, každá tá doména, o ktorej sme hovorili, má nejakého produktového vlastníka. To sú v zásade také tie pravé ruky toho produktového manažéra. Ich úlohou je exekúcia. To znamená, že oni hlavne prioritizujú všetky tie veci, ktoré máme v tom obrovskom vreci, čo ideme robiť teraz najbližšie 2 týždne. Bavia sa s tými tímami, ktoré riešia implementáciu, ktoré riešia reálne za tie 2 týždne, čo dostaneme do produkcie. A v zásade takisto s tým, že komunikujú so stakeholderami, tak riešia tie malé veci, ktoré voláme storky, a takisto riešia tie veľké veci, ktoré z toho vzniknú, tie epiky. Čo sa týka exekúcie, to je tá pravá strana, máme 2 typy tímov. Prvý, ten development team, to sú týmy statické, postavené okolo jednotlivých aplikácií. Oni sa starajú o to, aby tie aplikácie fungovali, aby boli rozvíjané, aby sa tam tie malé zmeny rýchlo spravili a starajú sa aj o tú operatívu a spätnú väzbu.
Kdežto ten druhý tím, tzv. Discovery team, sa vystáva dynamicky. To znamená, nie sú to týmy, ktoré fungujú, ak máme produkt, statické development týmy fungujú, kým existuje produkt. Tie dynamické discovery týmy fungujú na základe tých veľkých problémov, tých epikov, okolo nich sa vystávajú, majú živnostnosť väčšinou okolo 6 až 12 mesiacov, záleží od veľkosti projektu. Niekedy to je aj dlhšie, napríklad náš projekt je teda dnes už trošku natiahnutý, takže tieto týmy sú teda postavené okolo komplexného špecifického problému na dobu určitú a našou úlohou je práve tieto veľké komplexné problémy, ktoré prídu, zanalýzovať, pobaviť sa s ľuďmi, nejakým spôsobom brainstormovať a rozpadnúť ich na tie menšie veci, ktoré si potom zoberú tie development týmy a už sa hrajú s tým detailným dizajnom. Ja s Martinom sme teda sme súčasťou tohto jedného týmu. Náš projekt konkrétne sa volá SSO, Single Sign-On. Ste tu technici, takže asi viete, čo je Single Sign-On. Jedná sa o prihlasovanie v rámci našich digitálnych služieb, o to, že sa viete dostať donútra, že máte oprávnenie na všetky tie služby, ktoré máte, že vidíte tie produkty, ktoré vlastníte. Čiže ten náš projekt začal veľmi jednoducho. Dostali sme v zásade nejaké takéto 4 riadky. Na začiatku, keď začínate, nikdy nemáte, že povedia vám 300 strán a poďme robiť. Väčšinou dostanete, toto sú problémy. Čiže nám povedali, že niektorí klienti sa nám nevedia prihlásiť do digitálnych kanálov, niektorí klienti sa musia prihlásiť znovu, to znamená, že ten single sign-on tam nefunguje, prechádzate z jednej aplikácie do druhej, zrazu vás neprihlási, vypýta si to znovu meno, heslo. Tretia, ľudia sa sťažujú na to, že ten proces je proste komplikovaný. Že my tam ideme, musíme si vyberať teraz nejaké telefónne číslo, sú tam čísla, ktoré v zásade nepoznáme, lebo máme nejaký internet a zrazu tam vidím telefónne číslo, ktoré mne nič nehovorí, lebo systému pridelil telefónne číslo. Čiže to je taká tá CX-ová časť. A posledná, že niektorí ľudia nevidia všetky produkty. Toto je všetko, čo dostanete na začiatku a našou úlohou ako Discovery týmu je zamyslieť sa nad tým, pozrieť sa, čo všetko musíme spraviť, aby sme tomu procesu problému pochopili a ako ho vyriešiť. Poprosím ďalší slajd. Čiže toto bol taký nejaký náš návrh v rámci toho nášho plánu. Čakali sme, že problém potrebujeme nejaké 3 mesiace, aby sme sa stretli s ľuďmi, pobavili sa, kde sú v zásade tie problémy, čo je za tým, prečo to nefunguje, ktoré tie časti sú naozaj že komplikované, ktoré potrebujeme zmeniť. Povedali sme si, že vznikne teda nejaký servisný blueprint, čo je teda nejaká mapa nejakých interakcií s ľuďmi, s technológiami, s externým klientom, s interným klientom na pochopenie problému a zapísanie tých problémových častí. Následne budú nejaké design workshopy, kde v priebehu nejakých 6 mesiacov sa ideme pozerať na to, ako zlepšiť teda tie procesy, čo upraviť, kde upraviť. Stade dostávame nejaké tie drobné vylepšenia a postupne, ako my prechádzame tými dizajnovými workshopmi, tak tie naše delivery týmy dostávajú do toho svojho backlogu tie malé časti, ktoré sme my rozbili a oni si ich postupne berú a detailizujú ten dizajn. To znamená, že v rámci design workshopov my nejdeme naozaj do extrémneho detailu, nejdeme im hovoriť, tu bude takýto atribút, tu bude takáto apína, tu bude takáto obrazovka s takýmto dizajnom. My im len povieme, že plus minus by sa to malo upraviť asi takto. A potom je tam tá kreativita a ten technický dizajn už naozaj na tých implementačných tímoch, delivery tímoch. Takže pôvodne to bolo naplánované takýmto pekným agileovým spôsobom, že máme 2 tímy, postupne si dávajú veci, na 2-týždňovej báze nejakým spôsobom dodávame a projekt plus minus bol naplánovaný na 12 mesiacov. No. Lenže realita samozrejme býva častokrát trošku iná. Ako sme prechádzali pochopením toho problému a analýzou, tak sme zistili, že ten problém je trošku zložitejší, hlavne po tej technickej stránke. A zistili sme, že my v zásade nemôžeme robiť tie zmeny do tých systémov, ktoré tam dnes máme, lebo sme mali nejaké 4 systémy, ktoré reálne riešia ten problém, ktorý máme. Tak prvá vec, ktorú sme museli urobiť, je, že ten náš Discovery team sme rozdelili na 2 časti. My s Martinom stále pokračujeme na tej ako keby Discovery časti redesignu procesov a vytvoril sa nový technický tím, ktorý vyberá kompletne novú technologickú platformu, na ktorej tie zmeny postavíme a potrebujeme tie existujúce veci do nej zmigrovať. Čiže namiesto toho, aby sme to robili súčasne a súčasne dodávali, tak technický tím potrebuje riešiť platformu a kým tá platforma nie je postavená, tak v zásade vývoj nie je možné robiť. Takže tam sme si povedali, že dobre, tak asi to nedáme za 12 mesiacov, lebo sme takto limitovaní, ako to nejakým spôsobom inak uchopiť. Takže sme si povedali, zostaň prosím ešte na tom jednom slajde, takže sme si teda povedali, že kým tie technické týmy budú robiť technický enabler, my sa zatiaľ môžeme aspoň pozrieť na tie procesy, reálne si so stakeholderami sadnúť, zistiť, kde sú teda detailne tie veci, zamyslieť sa nad rôznymi zmenami. A zároveň môžeme sa pustiť potom aj do samotného dizajnu už obrazoviek, vizuálu, kde budeme teda
konzultovať tieto veci s tými development týmami, lebo oni to zatiaľ nemôžu robiť, ale tú spätnú väzbu potrebujeme, aby sme nenadizajnovali niečo, čo nevieme implementovať. Takže ten technik tam vždycky s nami sedí, dáva nám nejakú spätnú väzbu, rozprávame sa s ním a on nám povie, toto je síce pekné, ale technicky to nie je možné, alebo to bude stať 3, 4, 5 krát toľko, takže to potrebujeme urobiť inak. A je tam nejaká tá spolupráca a väzby s nimi. Čiže pôvodne z 12 mesiacov, kde sme chceli biznisu ukazovať každé 2 týždne nejaké zlepšenia, nejaké improvementy, realita nás dobehla a nakoniec to dopadlo tak, že približne 12 mesiacov sme pracovali na tých kľúčových technológiách, čiže museli sme prejsť do takého trošku waterfallového sveta a až tie posledné časti sa začnú naozaj agileom dodávať jednotlivé zmeny, na ktoré sme prišli. Dobre, poprosím ďalší slajd. Ináč, ak máte nejaké otázky, pôvodne sme chceli dávať otázky na konci, ale kľudne sa pýtajte, je to tu také trošku komornejšie, takže kľudne máme na to čas. Ak máte čokoľvek, tak rovno zdvihnite ruku a môžeme ísť na to. Dobre, čiže tá horná vrstva, ktorú ste tam videli, na ktorej pracujem ja s Martinom, je tzv. Discovery. Odhalujeme, kde sú problémy a snažíme sa dizajnovať. V rámci tej analytickej časti vznikajú 2 základné dizajnové artefakty. To je Service Blueprint, ktorý vychádza zo servisného dizajnu, čo je sféra CX-u, Customer Experience. A potom je tam technický dokument, technický design artefakt, Solution Blueprint, ktorý teda popisuje ten existujúci technický stav. Bavíme sa o tom, aké sú tam komponenty, aké sú tam integrácie, ako to celé dnes do seba zapadá. No a v rámci Service Design Workshopov sa bavíme teda o tom, že ako bude vyzerať ten budúci stav. I tie design workshopy sú vedené formou design thinkingových workshopov, to znamená, máme tam nejaký Double Diamond. Poznáte Double Diamond? Vie niekto z vás, čo je Double Diamond? Dobre. Double Diamond je metodika design thinkingu, ktorá hovorí o tom, že najskôr si musíme pochopiť daný problém, potom ho ideme implementovať a každá z týchto fáz má ako keby dve podfázy. Jedna je tzv. Divergentná, kedy strieľame čo najviac nápadov, aj keď sú akokoľvek nerealistické, zbierame rôzne myšlienky a potom sa ideme do tej konvergentnej časti, kde zo všetkých tých nápadov, ktoré máme, ideme teraz osekávať. Toto sa dá, toto sa nedá, toto bude drahé, toto nebude drahé, až sa dostaneme teda do toho, že zo všetkých tých pekných vecí sme vybrali tie veci, ktoré sú realistické a následne ideme toto isté robiť, ale už pre implementáciu. Ideme sa baviť o tom, dobre, super, tak tam dáme perfektné technológie, ktorými to spravíme, dáme tam perfektné frameworky, urobíme perfektný testing, urobíme perfektnú grafiku a potom zrazu zistíte, že lenže ono to stojí 3 milióny, budete to robiť 4 roky a my klientovi potrebujeme dodať niečo iné. Takže v rámci tej konvergentnej fázy idete zosekávať tie svoje vzdušné zámky a hovoríte si, dobre, ale z tých všetkých vecí, ktoré sme vymysleli, je to super, ale naozaj len toto vieme dodať v reálnom čase, aby ste vy ako klienti dostali nejakú hodnotu. Čiže to je v zásade design thinking a Double Diamond prístup. Dobre? Poďme ďalej. Teraz trošku interakcia s vami. CX je taká téma, ktorú technicky ľudia veľmi nepoznajú. Kto z vás vie, čo je CX? Ruku hore. Nikto? Skúsim ešte chvíľku. Nikto? Dobre. Jedna ruka tu bola? Customer Experience, presne tak. A čo podľa teba to Customer Experience je? Správne, čiastočne. UI je jedna z tých zložiek. Customer Experience je trošku širší. Daj prosím ďalší slajd. Customer Experience ako taký je celkový váš zážitok ako klienta. Netýka sa to len digitálnych kanálov. Je to od momentu, kedy vy v zásade zistíte, že existuje nejaký produkt, prídete na pobočku, tam vojdete do nejakého priestoru, ktorý na vás nejak pôsobí. To je tiež súčasťou Customer Experience, keby ste prišli do pobočky, ktorá je v zásade ošumelá a sú tam ľudia, ktorí sa na vás mračia, tak to asi nie je úplne v poriadku. Čiže Customer Experience nie sú len tie digitálne, tie user interface veci, ale je to všetko, čo nejakým spôsobom formuje vašu skúsenosť s tým produktom. Poviem príklad, keď si v Orange objednáte internet, tak vám ho príde zapojiť nejaký človek, ktorý vám donesie teda zariadenie, buď vám ho rovno pripojí, alebo vám dá len niečo podpísať. Aj to je súčasťou Customer Experience v rámci Orange. Ten zážitok by mal byť v poriadku, vy by ste si mali vedieť vybrať, kedy príde ten technik, aby sme vám nenadiktovali, že a v pondelok musíte byť doma, lebo prídeme. Nie, vy nám povedzte, kedy ste doma, lebo prídete. Aj toto je Customer Experience. Čiže nie je to len o tých digitálnych veciach, je to naozaj o všetkom, čo nejakým spôsobom formuje váš vzťah s tým produktom. Dobre.
Tak, teraz sa vrátime naspäť k tým dizajnovým workshopom, ktoré ste teda videli v rámci tej dizajnovej fázy. Čiže keď už máme zanalizované tie problémy a vieme, čo je aký problém, tak sa ideme stretnúť s našimi stakeholderami a ideme sa baviť o tom, ako to ideme vylepšiť. Tam sa to rieši teda tým design thinkingovým spôsobom, vedieme workshopy. Ich cieľom je teda nájsť riešenia a tí stakeholderi sú jak z biznisu, tak z customer experience tímov, tak z technických tímov, sú tam aj ITčkári, lebo samozrejme nechceme vymýšľať riešenia, ktoré nevieme dodať, čiže tí ľudia tam musia sedieť. V centre máme vždycky klienta a zohľadňujú sa v rámci tých dizajnov veci, ako sú náklady, návratnosť, investície, technické limitácie, komplexita toho riešenia, všetko s cieľom, aby sme nejakú aby sme vedeli nejakú hodnotu tomu klientovi v rámci toho produktu dodať v realistickom čase. Nech to netrvá 3 roky, 4 roky, 5 rokov, ale čo najskôr a niečo, čo má naozaj nejakú hodnotu. Vzniká teda dizajnový artefakt, ktorý voláme servisný blueprint. Môžete si to predstaviť kľudne ako nejaký Wordový dokument. My sa snažíme byť trošku dynamickejší v tomto. Fungujeme v nástroji Miro, asi poznáte nástroj Miro. Pokiaľ máte viac dizajnovo orientovanú firmu, oni používajú FigJam napríklad. Takže je to kolaboratívny nástroj, kde si kreslíte rôzne diagramy, kde si môžete riešiť rôzne tabulky. Čiže si to predstavte, že sa stretne 12, 13, 14 ľudí, sedia v jednej miestnosti, majú pred sebou Miro alebo si kreslia na whiteboardy a teraz sa idú baviť. Čo by sme mohli urobiť? Ako prvé, v zásade my potrebujeme zistiť, kto sú tí ľudia, ktorých sa ten problém dotýka. Na začiatku to vyzerá jednoducho, však ideme riešiť prihlasovanie, to znamená, že každého sa to týka rovnako. Ideme sa prihlásiť, potrebujem niekde zadať nejaké údaje a potrebujem vidieť nejaké svoje produkty vlastnené. Ono to není také jednoduché. Napríklad v rámci nášho projektu, tým, že sme riešili aj to, že aké produkty vidím a na čo všetko mám oprávnenia, tak sme zistili napríklad, že je tu veľmi veľká skupina ľudí, a to sú hlavne rodiny, kde mám nejakú hlavu rodiny, ktorá rieši všetky produkty pre celú rodinu, čiže my nemáme 5 klientov s 5 produktami separé, ale máme jedného klienta, ktorý má 5 produktov a na pozadí sú 4 používateľia. Čo nám už trošku komplikuje teda tú situáciu. Namiesto toho, aby sme sa prihlasovali ako jeden človek, už sa musíme zamýšľať nad tým, že ono nestačí dať prístupy len nášmu klientovi. Treba sa rozmýšľať nad tým, že na pozadí máme teda nejakých používateľov, takže asi by bolo vhodné dať nejaký ten prístup aj nejakej mame, nejakému synovi, nejakej dcére. A teraz sa ale zamyslíme nad tým, dobre, a čo tí ľudia budú robiť s tými produktami? Je iné, keď mám manželku, ktorá si chce platiť faktúru a chce fungovať úplne samostatne, bez toho, aby musela ísť niekde podpisovať faktúry a podpisovať zmluvy. Zároveň mám 2 deti, jedno z nich má 17 rokov, už si vie platiť teda faktúru sám, takže asi by bolo dobré, aby keď sa prihlási, mal možnosť si tú faktúru zaplatiť. Ale zároveň mám 12-ročnú dcéru, ktorá ešte nepracuje, je totálne technický antitalent. Bojím sa, že si rozhodí všetky nastavenia, ktoré má v rámci digitálnych kanálov, takže jej chcem asi tie obmedzenia nastaviť trošku inak. Aby videla veci, aby sa vedela informovať, koľko má voľných dát, aby vedela povedať, že toľko to jej platím za tú faktúru, lebo ju chceme vzdelávať finančne, ale už jej nechcem nastaviť možnosť, aby si tam menila nejaké veci. Lebo zrazu sa nevie prihlásiť, lebo zrazu mi príde účet 40 €, lebo si aktualizovala balík na 20 GB dát a podobné veci. Hej. Čiže persóny sú veľmi dôležité, pomôžu vám pochopiť, pre koho dizajnujete veci, pre koho budujete tie funkčnosti a čo tí ľudia vlastne chcú. Druhá vec je tá customer journey. Keď už máte teda nejaké základné skupiny, tak sa snažíte pozerať na to, ako jednotlivé tie skupiny prechádzajú tými krokmi toho procesu. Trošku iné je to, keď príde nejaká babka na pobočku a ona si v zásade chce len zobrať produkt čo najrýchlejšie, bez nejakých nastavení a do digitálnych kanálov vôbec neprejde. A iné je to, pokiaľ máte naozaj nejakého tech-savvy človeka, ktorý chce vidieť každý 1 megabajt, ktorý si chce nastaviť každú jednu notifikáciu, ktorý chce riešiť každú jednu vec. Čiže tá journey je vždycky trošku iná pre každú jednu tú skupinu ľudí, pre ktorú dizajnujeme. Tretia časť, ktorú ten servisný blueprint obsahuje, je tzv. Front stage. Toto už je naozaj priama interakcia medzi nami ako Orangeom a našimi klientami. To znamená, sú tam aktivity, ktoré si klient robí mimo našej interakcie, hľadá si na Google, aké máme produkty, to je súčasťou Customer Journey, ale potom sú tam už veci, že ide sa teda prihlásiť do našej Orange zóny, zadáva nejakým spôsobom prihlasovanie, toto je tá priama interakcia. Alebo príde na pobočku, rozpráva sa face to face s nejakým predajcom. Toto je tá priama interakcia, ktorá buduje nejakým spôsobom ten vzťah a nejakú tú prvú skúsenosť s tým človekom.
Štvrtá vec, ktorú mapujeme, je, že sú tam teda aj nejaké backstageové aktivity. Kľudne si to predstavte ako nejaké procesy, o ktorých klient vôbec nevie. A vy, keď si kúpite v Orange produkt, na to, aby ste sa vedeli prihlásiť do digitálnych kanálov, musí niekde na pozadí zbehnúť nejaká automatizácia, ktorá vám ten účet založí, ktorá vám ten účet aktualizuje, ktorá vám nastaví nejakým spôsobom tie oprávnenia. Rovnako, keď si kúpite trebárs fixný internet, príde vám nejaký modem. Ono to nie je len také, vy si kliknete a zrazu ho máte doma, tam na pozadí proste niekto musí prísť, musí zadať nejakú objednávku, musí prísť kuriér, vyzdvihnúť ho zo skladu, musí ho zobrať, musí ho naložiť. Čiže toto sú ako keby tie backstageové aktivity, o ktorých klient nevidí, ale ak nefungujú, tak klient je smutný, lebo zrazu mu nepríde router, na ktorý čakal 2 týždne. Takže to je backstage. Mapujeme aj IT systémy, s ktorými fungujeme v rámci tých procesov, s ktorými interagujú nielen klient, ale aj všetci tí aktéri. Kuriéri, predajcovia na pobočkách, ľudia, ktorí nahádzajú veci do systému, aby sme vedeli, kde všade sú tie body, ktoré by sme mohli zlepšiť, ak je tam nejaká frikcia, niečo, čo spomaluje a zhoršuje tú skúsenosť, aby sme to vedeli fixnúť. A samozrejme posledná, ale extrémne dôležitá časť je, že ako si prechádzate jednotlivou tou mapou a celé to tvoríte a mapujete, tak dostávate odtiaľ obraz, aké sú tam problémy v tých jednotlivých veciach a aké príležitosti. Toto je tá extrémne kritická časť, ktorá v konečnom dôsledku končí vo vašom produktovom backlogu a takýmto spôsobom vy prichádzate na nápady, ako tie produkty zlepšiť. Čiže to nie je len také, že si sadnete na 1 hodinu a dajte mi nápady, čo ideme robiť. Je za tým naozaj väčší, komplikovanejší proces, väčšinou to nejaký ten čas trvá, bavíte sa so všetkými ľuďmi, ktorých to nejakým spôsobom dotýka a tie nápady prichádzajú výrazne komplikovanejšie, než si ľudia vedia povedať. Poďme ďalej. No, druhý dokument, ktorý tam vzniká, a toto vás bude zaujímať asi viacej, keďže ste prevažne technici, je tzv. Solution Blueprint, čo je technický dokument, popisuje technické aspekty, limitácie riešenia s ohľadom na IT aplikačný landscape, obsahuje systémovú architektúru, dopady na jednotlivé aplikácie, spôsoby integrácie týchto komponentov, bezpečnostné aspekty, ako budeme šifrovať, ako budú nastavené firewally, ako budeme riešiť integrácie, riešiť infraštruktúru, databázy, hardware, všetky tieto veci za tým. A výsledkom sú väčšinou nejaké obrázky, ktoré sa zapisujú pomocou UML-ka, čo asi poznáte, teda dúfam. Poznáte UML-ko? Je tu niekto, kto nepozná s technikou UML-ko? Super. Čiže komponentné diagramy, sekvenčné diagramy je niečo, čo by ste mali naozaj vedieť, keď chcete robiť takéto väčšie veci, lebo to pomáha komunikovať tým developerom, ako majú fungovať. Čiže napravo vidíte také jednoduché obrázky, tie obrázky sú štandardne komplikovanejšie. Naše SSOčko má dopad na viac ako 40 systémov, ktoré sú klientsky orientované a na pozadí má Orange viac ako 600 systémov. Takže si viete predstaviť, že tieto mapy bývajú väčšinou celkom komplikované a vy musíte zase dávať bacha na to, aby ste tam niečo nerozbili. Toto je tá dôležitá časť. Dobre, teraz už dám slovo môjmu kolegovi a on vám povie viac o UX a UI. Dobre, takže toto boli tie technické časti a teraz sa pozrieme trošku na tú časť dizajnovania, ako to vlastne celé vzniká. Keďže sme tu začali také tie otázky, tak sa aj vás teraz pýtam, že vie mi niekto, respektíve stretli ste sa s týmto UX, UI, viete, čo to je? Vie mi niekto povedať, čo je to napríklad ten UX? A čo to znamená? Čím sa zaoberá ten user experience designer? Napríklad, áno. Výborne. A viete povedať, čo je toto UI? Približne, aký je medzi tým rozdiel? OK, nejdem vás trápiť. Poďme si to vysvetliť na takom jednoduchom príklade, že vľavo vidíte vizuálne krásnu sklenenú fľašku s kečupom Heinz. Vyzerá to úplne nádherne, je to nadizajnované. To si predstavte, to je ten interface, user interface. Avšak keď začnú používateľia používať túto fľašku, tak zistia, že ten kečup nejde dostať von. Takže musíte tú fľašku otočiť, búchate po nej a snažíte sa ten kečup vykydnúť von, ale nejde to. Dokonca sa zdiali také veci, že napríklad používateľia tento kečup otočili hore dnom a tak toho skladovali v chladničke, pretože ten kečup stiekol dole a bol pripravený na použitie. Toto, keď sa dizajneri dozvedeli, tak samozrejme snažili sa tento problém vyriešiť a tam prišiel ten user experience, teda
navrhnúť riešenie, ktoré bude pre používateľov vhodné a bude im uľahčovať použitie tejto fľašky. Čo urobili? Spravili plastovú fľašku a otočili ju hore dnom, pretože to používateľia aj tak robili. Takže v podstate, keď si to rozdrobíme, tak tá sklenená fľaška, je to pekné, to vizuálne, ešte to neznamenalo, že je to aj funkčné. A naopak tá plastová fľaša otočená hore dnom už vychádzala z používateľského prieskumu a už v podstate zahrňovala ten používateľský zážitok, aby sa ten produkt aj naozaj aj dobre používal, nebol len vizuálne pekný. Ďalej tu mám ešte jeden príklad digitálneho charakteru. Poznáte tento príbeh 300 miliónového tlačidla? Poznáte to niekto? Existuje taký nemenovaný e-shop, ktorý si myslel, že zjednoduší interakciu používateľa v e-shope a že spraví checkout v košíku na jeden klik. Takže v podstate nadizajnovali takúto jednoduchú vec, že používateľ sa prihlási, dá tam svoj e-mail, zadá si tam svoje heslo a už keď bude prihlásený, tak v košíku jednoducho dá login alebo register, pokiaľ nie je zaregistrovaný a jednoducho na jeden klik svoj nákup vybaví. Čo sa však stalo, miesto toho, aby používateľia boli šťastní, tak miesto toho e-shop zistil, že im pribúdajú nedokončené nákupy, zanechané košíky len tak, teda klesali nákupy. Dizajneri teda spravili prieskum a pýtali sa, prečo to tak je, prečo sa to deje, prečo ten nákup nedokončíte. No a na čo prišli je, že mnohí ľudia majú problém sa prihlásiť, pretože sú starší, nepamätajú si svoje prihlasovacie údaje, prípadne web browser ich zabudol z nejakého dôvodu, prípadne sa dokonca ani nechcú registrovať. Takže čo urobili dizajnéri? Vymenili tlačidlo Register za tlačidlo Continue as a Guest. Jednoduchá simple výmena jedného tlačidla spôsobila to, že používateľ sa mohol rozhodnúť, buď poznal svoje prihlasovacie údaje a prihlásil sa, alebo sa nechcel prihlásiť, nechcel sa zaregistrovať, pokračoval ako host. Na konci dňa je jedno, že ak pokračoval ako host, aj tak sa na konci dňa vlastne mohol zaregistrovať, zaškrtol si tam políčko, že zároveň spraviť aj registráciu, ale ide o ten princíp. Jedna malá zmena a používateľia boli spokojní. V tom roku zarobil e-shop o $300 miliónov viac, preto sa to volá $300 million button. O čom sme tu teda veľa rozprávali je, že robil sa nejaký prieskum, používateľský prieskum. Tento prieskum je asi najdôležitejšia vec, pretože je to odrazový mostík pre akýkoľvek dizajn. V prvom rade dizajnéri nedizajnujú len tak z hlavy, oni vždy vychádzajú z nejakých dát. Pretože to nerobia pre seba, robia to pre tých používateľov, pre tých zákazníkov. Takže vždy musia vyjsť z nejakých dát, vždy z nejakého prieskumu. Máme kvalitatívny a kvantitatívny prieskum. Zase vám to ukážem na jednom takom jednoduchom príklade. Spravíme si kvalitatívny prieskum, kde nám náš zákazník povie, konkrétne u nás v Orange, že prihlasovanie e-mailom a heslom je pohodlnejšie. No a v takomto prieskume sa ho spýtame, prečo to tak je, prečo je to pohodlnejšie. No a ten zákazník vám povie, pretože web browser si pamätá moje prihlasovacie údaje, takže ja na jeden klik sa prihlásim do svojej klientskej zóny a vidím svoje produkty. Potom si urobíme druhý prieskum, kvantitatívny, a zistíme, že to prihlásenie e-mailovou adresou používa iba 11% používateľov. Ďaleko viac používateľov používa prihlasovanie cez telefónne číslo a SMS kód, alebo dokonca sa prihlasujú automaticky pomocou Orange sieti, pokiaľ máte produkt od Orangeu a máte dáta. Takže z tohto vidno krásne, že nemôžete pracovať len s jedným typom prieskumu, ideálne je skombinovať. Teraz si poďme bližšie povedať niečo, aké sú tie výskumy, ako fungujú. Takže kvalitatívny prieskum, to je ten rozhovor s našim zákazníkom, nám dáva lepšie pochopenie motivácií tých zákazníkov, prečo niečo robia, prečo tomu nechápu, prečo sa nechcú registrovať napríklad, prečo sa nevedia prihlásiť do e-shopu a tak ďalej.
Väčšinou sa to deje formou rozhovorov, tieto rozhovory prevažne nahrávajú. Častokrát nahrávame dokonca aj to, ako zákazníci si interagujú s digitálnymi produktami, napríklad nahrávame telefón, ako tam klikajú, scrollujú a tak ďalej. Výhody tohto kvalitatívneho výskumu sú teda ten detail, pretože sedíme priamo s tým zákazníkom, rozprávame sa s ním, takže získame detail a prídeme na veci, ktoré sa nedajú odhaliť pomocou čísel. Nevýhody sú, že máme tu malý počet ľudí, nie je efektívne robiť takýto výskum s mnohými ľuďmi, väčšinou sa to deje s 8 až 10 ľuďmi, to úplne stačí. A tým, že sú to rozhovory s ľuďmi, tak dostávame subjektívne názory na ten produkt. To bol ten prípad, že prihlasovanie mailom je ďaleko jednoduchšie a pohodlnejšie. V konečnom dôsledku to nebola pravda, pretože to bol subjektívny názor tých pár ľudí, ktorí sa zúčastnili kvalitatívneho výskumu. Naproti tomu kvantitatívny výskum nám odpovedá na otázku koľko a čo. To znamená, koľko reálne ľudí má takýto problém a v podstate aký má problém. Tuto sa používajú metódy ako dotazníky, heatmapy. Tu vidíte heatmapu, ako vyzerá napríklad aktivita našich zákazníkov na stránke Bezpečný internet. Vidno teda, že klikajú všade možne, aj tam, kde sa nedá. Výhody takéhoto kvantitatívneho výskumu sú, že teda získame širokú vzorku, už máme teda objektívny pohľad na to, aké sú problémy a vieme teda si spraviť štatistiky. Nevýhody sú, nemáme ten detail, to, čo sa deje v tom kvalitatívnom a tým pádom, ak použijeme len kvantitatívny výskum, môže to viesť k nesprávnym záverom. Rovnako. Dobre. Ešte vám poviem niečo k tým výskumom. Tieto výskumy sa nedejú len s našimi vlastnými produktami. My v rámci SSO projektu sme sa teda snažili nadizajnovať prihlasovacie obrazovky a prihlasovacia obrazovka je niečo veľmi jednoduché, takže netreba vynaliezať znova koleso. Jednoducho pozrite sa na konkurenciu, dokonca spravíte kvalitatívny prieskum konkurenčného produktu, pozrite sa na to, aké má chyby a nedostatky. Tie si potom viete vo vlastnom dizajne opraviť a mať tak určitú výhodu pred konkurenciou, že máte lepší produkt. No a na základe všetkých týchto prieskumov sa pustíme do dizajnovania vizuálneho user interfejsu a prvý krokom sú teda wireframes. Čo sú to wireframes? Nebudem sa vás pýtať, pretože je to tam už napísané. Je to kostra obrazovky, ktorá sa zameriava na rozloženie komponentov. To znamená, že ako to bude vyzerať, ako je to rozložené na tej obrazovke. Tieto wireframey rozdielujeme teda do low fidelity a high fidelity. Tie low, to sú v podstate nejaké skeče na papieri, sú veľmi rýchle, preto sú aj veľmi lacné. Často sa stáva, že nakreslíte 30 takýchto wireframeov, potom zistíte, že nefungujú, hodíte ich do koša a robíte ďalšie. Preto sa robia na papier. S nimi väčšinou testujeme interné nápady a v podstate ich používame, my konkrétne sme ich použili na workshope prvotnom, toto je príklad z nášho workshopu, kedy sme si vlastne dali dohromady skupinu ľudí, kde je dôležité, že tam nesmú byť len dizajnéri, musia tam byť developeri, musia tam byť stakeholderi, product ownery, proste čím viac ľudí z rôznych oblastí, z rôznych sfér, tým lepšie. Všetci dajú hlavy dohromady a prichádzame s rôznymi nápadmi. No a na základe týchto workshopov, vyhodnotením prídeme na to, ktoré riešenie je najvhodnejšie a to sa potom rozpracuje do high fidelity wireframeov. Tuto vidíte príklad teda na začiatku naskicovaný wireframe a tu už tento wireframe je spravený digitálne, používame na to Figmu prevažne, ale existujú aj iné programy. Tieto wireframey trvajú pomalšie, majú vyšší detail, ale už sa dajú používať na testovanie priamo s používateľmi alebo na prezentáciu stakeholderom. Keď máte takto nadizajnované wireframey, tak ich pospájate do tzv. Flows, kde
kde si nadizajnujete, ako vlastne používateľ interaguje s digitálnym produktom. To znamená, tu vidíte, že toto je konkrétne flow prihlasovanie sa telefónnym číslom, takže zadáme nejaké číslo, máme tam nejaký drop-down. Keď ho máme, potvrdíme, spätne mi príde SMS-ka s SMS tokenom, ten zadávam do týchto 4 polí, keď to spravím, dám sa overiť a som prihlásený. Simple. Na začiatku vždy takéto navrhovanie wireframeov vyzerá celkom jednoducho, však čo by mohlo byť zložité na prihlasovaní sa do zákazníckej zóny, avšak na konci dňa zistíte, že tých wireframeov je celkom dosť, pretože sa tam pridruží prihlasovanie telefónnym číslom, sú nejaké špeciálne prípady, prihlási sa cez sieť, ďalej overenie a podobne, takže je ich celkom hodne, preto sa používajú tieto wireframey, pretože sú rýchlejšie, rýchlo ich nadizajnujete a rýchlo ich otestujete. Ako také testovanie prebieha? Tu vpravo vidíte obrazovku, zobrali sme ten wireframe, šupli sme ho na obrazovku počítača a z technických dôvodov nie na telefóne, ale na počítači sme to teda otestovali medzi našimi zákazníkmi. Testujte vždy skôr, ako sa začne vývoj. Je to veľmi dôležité, pretože vezmite si taká jednoduchá obrazovka prihlásenia, povedali by ste sa, čo sa tam môže pokaziť. V konečnom dôsledku našli sme veľa chýb a veľa nedostatkov, ktoré sme najprv upravili, ziterovali dizajn a až potom sa tento návrh dostane do developmentu, ktorý ešte len v podstate prebehne. My sme vo fáze sfinalizovania týchto wireframeov. Na to rovnako používame Figmu, ale môžete použiť Adobe XD Proto, ako vám vyhovuje. Takže keď máme digitálny produkt otestovaný, ziterovaný a sme spokojní s tým, čo máme, používateľia to chápu, všetko je v poriadku, prechádzame na finálny vizuálny design, user interface. Takto nejak to vyzerá. Na začiatku som vám ukazoval wireframey, takto vyzerá finálny dizajn. Vľavo mobil, vpravo desktop. Tiež to vyzerá veľmi jednoducho, ale pri vizuálnom dizajne sa musíme riadiť mnohými faktormi. V prvom rade musíme zvizualizovať značku. V prípade Orangeu, farby Orangeu sú čierna, oranžová a biela, v nižšom zastúpení sivá a ešte ďalšie podružné farby. Takže vizualizácia značky, zameriame sa na estetiku a konzistentnosť napriek všetkými digitálnymi produktami. Musí to mať príjemný funkčný vzhľad a v prvom rade to musí byť prehľadné. Na tú prehľadnosť a čitateľnosť existuje veľmi veľa rôznych nástrojov, možno poznáte pravidlá Gestalt, Principles a podobne. Tie sa využívajú na to, aby interfejs bol rozložený zrozumiteľne a čitateľne. A veľmi horúca téma tento rok, nesmieme zabudnúť na prístupnosť, pretože máme tu ľudí, ktorí nevidia dobre, prípadne nevidia vôbec, alebo starší ľudia majú široké tučné prsty, nevedia tapkať na telefóne. Takže v poslednom rade treba naozaj dbať na to, aby dizajn bol prístupný, produkt bol prístupný pre takýchto používateľov. Toto sú tie krásne obrazovky, ale na pozadí toho musíme vytvoriť design systém. Design systém je v podstate taký súbor všetkých elementov, ktoré sa nachádzajú v tom vizuálnom dizajne. Sú to, vidíte tu, input fields, buttons, ikonky, toto je tá naša známa Orange paleta, rôzne fonty, typografia a tak ďalej. Je toho strašne veľa. Tento design systém je veľmi robustná vec. Pomáha nám udržiavať konzistentnosť naprieč všetkými digitálnymi produktami a zároveň pomáha developerom jednoduchšie sa v tom orientovať, pretože nemusia sa stále pýtať, že ako mám spraviť tento button. No ja mu poviem, tak pozri sa do design systému, tam máš všetky stavy buttonov, neaktívny, aktívny, prípadne pre desktop hover mode. Toto je design systém len tak na okraj spomeniem, že toto je design systém pre náš SSO projekt, ale samozrejme Orange je nadnárodná spoločnosť a my dokonca podliehame design systému ako takému, Unified design systému, ktorý platí pre všetky krajiny. Takže my si síce môžeme niečo navrhnúť, spraviť drobné zmeny, ale podliehame nejakým pravidlám, ktoré sú už zadefinované a tieto pravidlá nie sú robené zbytočne.
User interface je celkom veda, pretože, ako som už spomínal, musí byť prístupný pre všetkých ľudí. Máme tu rôzne cieľové skupiny. To, že sa jednému páči, nemusí sa páčiť druhému. Takže na konci dňa on musí reflektovať naozaj možnosti a potreby všetkých používateľov.